Zasa na dovolenku, ale nie na generálny reset. Príliš veľa rušivých elementov, blázni zo západu, hľadajúcich samých seba. India je inak celkovo plná stratencov zo západu. Samotárov, čo by doma museli bývať s rodičmi a tu si vakerujú v Alibaba nohaviciach, čo vyzerajú ako sukňa a pchajú sa drogami. India je plná osamelých dievčat, ktoré so zlomeným srdcom putujú po krajine, označené za spirituálnu, v nádeji, že tu nájdu sami seba. Doma to znie tak hrdinsky. Predstavte si, ona sa rozišla s ním a normálne odišla tam desi do tej Indie úplne sama. To je riadna baba, to ti poviem. No a znie to tak duchovne, že a tam ti išla do toho chrámu, do ašrámu, žiť s guruom. No, babenka dojde do ašrámu, guru so silným pohľadom a prázdnymi vreckami ju namotá na tantrický sex a ona konečne našla Boha, za ktorého je ochotná vynúť všetky peniaze svojich starostlivých rodičov, ktorí sa kdesi trasú, čo ich s dievčatkom. Chodia sem húfy ľudí spraviť si všelijaké trojdňové spirituálne kurzy, na ktorých mám nejaký hippík s privretými očami tlačiť do hlavy svoje poznanie a diví sa, že vás okamžite neprešla chronická migréna. Ale v niečom sa to všetko stáva pozitívom. Všetky tieto strátené, blúdiace duše sa nesú obrovskú energiu hľadania. Nechajú sa pritom síce neuveriteľne balamútiť, ale aspoň to robia pre duchovný rast. Zúfalo hľadajú a povedia si, že radšej si zaplatia kurz, ktorý im pomôže nájsť samých seba, ako prepiť noc v centre Bratislavy. Často sa nájdú o pár rokov neskôr na ketamíne, tvária sa, že píšu v kúti si za 150 rupí knihu, ktorá prevratí svet na ruby. Ale sú aj ľudia, ktorí našli, čo hľadali. Sú ašrámy, kde vás neošklbú a prežijete týždne plný užitočného seba poznania. Sú guruovia, čo vás neujebú, ale ukážu vám cestu poznania. V poslednom čase stretávam ľudí, čo sa chystajú na meditáciu zvanú vipassana, alebo sa z nej vracajú. Odídu do ašrámu a tam 10 hodín denne meditujú. Po celých 10 dní nesmú prehovoriť. Všetci spomínajú silné vnútorné zážitky.